Dobrý deň, vítam vás aj dnes v Lidl cukrárni. Budeme si spoločne pripravovať obľúbenú slovenskú klasiku, dukatové buchtičky s krémom a malinami. Prípravu kysnutého cesta začneme kváskom. V teplom mlieku rozmrvíme droždie. Pridáme 2 lyžice múky. Lyžicu cukru. A všetko premiešame. Kvások necháme na teplom mieste podkysnúť. V robote zmiešame obe múky. Pridáme zvyšný cukor, soľ, jedno celé vajíčko a bravčovú masť, pretože buchtičky pripravujeme tradičným spôsobom, a maslo na zjemnenie. Nakoniec prilejeme vykysnutý kvások a cesto na stredných otáčkach vymiesime. Každá múka má rozdielnu savosť, preto môžeme podľa potreby pridávať mlieko alebo múku. Správne vymiesené cesto je kompaktné a samo sa oddeluje od misky. Takto vymiesené cesto prikryjeme utierkou a necháme ho na teplom mieste podkysnúť približne hodinu. Cesto zdvojnásobilo svoj objem, môžeme s ním začať pracovať. Z misky ho vyklopíme na pomúčenú pracovnú plochu. Ešte ho párkrát rukou premiesime. Cesta odkrajujeme kúsky, z ktorých vaľkáme šulce. Zoberieme plech na pečenie a vymažeme ho rozpustenou masťou. Z pripraveného cesta odkrojeme kúsky, ktoré tiež po okrajoch potierame masťou a ukladáme ich vedľa seba do plechu. Takto pripravené buchtičky necháme opäť 20 minút podkysnúť. Podkysnuté buchtičky vložíme do rúry vyhriatej na 170 stupňov a pečieme ich približne 20 minút. Kým sa buchtičky pečú, pripravíme chutný krém. V hrnci dáme zovrieť mlieko spolu so smotanou na šľahanie. Pridáme polovicu cukru. Žltky vymiešame so zvyšným cukrom. Trošku horúceho mlieka prilejeme do žltkov, aby sme vyrovnali teploty a aby sa žltky nezrazili. Žltky prilejeme do horúceho mlieka. A za stáleho miešania na veľmi miernom plameni uvaríme krém. Žltkový krém sa najlepšie mieša drevenou vareškou, na ktorej si vieme rovno urobiť aj test, či je hotový. Keď pokrýva povrch varešky, robíme čiaru a keď sa čiara nezleje, krém je pripravený. Hotový krém precedíme cez sitko, aby sme sa zbavili prípadných kúskov vajíčka.
Teraz nám stačí už len vybrať hotové buchtičky a môžeme servírovať. Tie sa nám upiekli do zlatista a ešte teplé ich potrieme s mesom masla a tuzemáku. Získajú tak lesk a budú ešte vláčnejšie. Buchtičky podávame ešte teplé, preliate lahodným krémom. Dozdobíme čerstvým ovocím. A môžeme ich podávať. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.